Varte a pečte ako profíci. Pusme sa rovno do práce. Šéf-kuchár Marcel Ihnačák. Tento recept začneme s prípravou marinády. A cukrárka Veronika Bušová. Nakoniec to tu už len posypeme práškovým cukrom. Majú skvelé recepty a rady pre každého. Prajem vám dobrú chuť. Varte s nami v pondelok o 20:15 na Doma.